dostať von. Ale ja ti nemám jak otvoriť. Tak ani my sa ho nemôžeme otvoriť, že to je kúkaného. Víš, ako to tebou ľudí, kokos od baráku. Zavolám, počkaj. No, idem. Pído do piče. Nedým to vyplatím. Dobre, ale nebúchaj hlavne, lebo dojdu susedia. Nedým to vyplatím. To sa dá otvoriť, kokos, ne, no ne, že ti jebe. Určite tam je kľúčka. Okno! Pído, počúvaj ma. Počúvaš ma? Hore, ráno do piče, držte piču. Hore, ja umyslím, že nebol do hore. Hore taká pačka, tuto hore Hore, pačka. pačka. Kde? Do piče. Ticho buď. Nejdem na furt. Nejdem na furt. Ale niekedy spýtal, dojdu policajtom. Dojdu policajtom. Počuješ do piče? Ticho buď. Tuto je hore, Dano, tuto je hore pačka. Spído do piče. Hore je pačka. Pichni tam ruku. Pichni tam ruku. Mňa zaňúfaj, spýtam. Hore je pačka. Hore. Počkaj. Hore do piče, Ne, chápeš? nerob, mám ju. No, Hore, slážu. to hore je, až hore koľko je pačka. Drž. Koko, nechápeš, chlapče, hore. Hore Spido je, hore. Hore je páčka. Ne, hun dáva Pozor, hore. aj do piče. Ne, že mi chlapče, keby zlali počútať, lebo ti pukne ten to okno. Pustíme tam, pozor ti. Podrž mi. Nevážne, podrž mi prseň. Nechcem ho doškrabať, podrž mi. Hore je páčka. Ne, tam by si najbal. Poďte ho vyškolebiť. Pido. Kokot, handball písaš. Celé panty som Židu policajtom. Ticho buď, koko. Pido. Do piče, chápeš, koko, že? Čo robíš, koko? Pido. Počkaj, do piče, Dano. Koko, Dano. Pozor, choď nabok, choď, lebo Vy ste jebnutí, more. Hore, nechápeš, že ho Ale tam je páčka, Spido. Musíš? Zobeň ale zbyl. Normálne tam potáhni to páčku. Ale hore, tuto hore je Spido. Ty určite vieš. Daj ruku sem, nejakú páčku. Ja ti kar do ruky, víš. Nechápeš, koko, že hore... Zavretí dva debili. Otvoríš. Vy ste sa ako zasekli? Spido, najprv mi musíš vysvetliť, ako ste sa zasekli. Otvoril, počkaj. A čo tam robí ten Dano v tom videu? Chlapče, do dýchom aj povzať. Počkaj. Otvorím už. To neotvoríš. Ha, už mám. Pido do piče, nechápeš? Pozor, do piče, Roman, nenatáčaj pičoviny. Počkaj. Nechápeš, že ty toto otvoríš hore? Dobre, natočíme video, fajn. No, jaké fajné. Milo, otvor to. Otvor to. Hej, že vy ste, keď ste jebom ti to neotvorí do piče, nechápeš? Tak daj ruku. Ale ja hore ruku nedám, kokos, pozor. Ale ty nerozumieš, že tuto hore je. Ne, tu je. Ale on chce tu dole. Evo, poďme to. Tak poďme to odložiť. Ja tam nedočiahnem, koko, to je ďaleko, chlap. Poď. Dano. On ale nechápeš, že ja toto neotvorím, koko, to je ďaleko. To je čo? Pido, do piče. Pido. Pusti ho, koko. Hore, máš takú páčku. Pichni ruku hore. Koko, či najebem, koko, Jak jebem, jak do piče. Kandi, skúsil zmačknúť peťku, zmačkni peťku. Kandi, čo ja? Pido, nechápeš to, neotvoríš, koko. Otvor! Budeš! Tu sa dojde. Sú to Tu sa policajti. dojde. Nechápeš to, Jak neotvoríš, koko. jak sa mohli zaseknúť? neviem. Slať stopku, ne? Áno, Dano, nechápeš to, neotvoríte, koko, čo ti jebe, tu máš zaražku takovú. slať Neotvoríš stopku. to, kokot, nechápeš to, neotvoríš. Ale jak, kokot, vy ste najebani debili, more. Počkaj, skúsim dať do ne. Ja nestrátim to, lebo kokot. To to proste. Nejde. Slať stopku. Buzni! Ukáž, Čo to vytrhne celú zárobňu.
Musí pichnúť hore ruku, úplne až na ten vyťah. Poď na to, ja ho držím, poď. Zdrž ho. Nech ho otvor! Drž piču, no kokože, Som sa nech ide do piče. Jeb na to, daj čo môžeme. Poď, Mino. Ja vymyslíme ruku, kokot, ja to môžem Kde to je? jebať. Tu hore to je. Hore až, kokot. Záznamy, víš. Ty si ma oplúhl, chlapče. Buzerant! Otvor! Prvého! Vyvezni, more. Buzna! Hen, dík, víš. Buzna! Môj otvoriť. Sem to taký policajti strašný nás tu vybijú. Kde je tu? V živote neboli v bráne. Buzna! Nehlava sa mi na to. Skús dať ruku, nohu, či sa nepepcháš. Dáno, No, za mi pozor, zmestí. pozor, No, skús nohu. ale čo nohu, kokot. Dáno, ide, dávaj. Buzni! Nech skúsi Dano nohu, nekoko, tam musí pichnúť nohu. Otvor! Za 5 minút sa počíte vonku, nechápeš Už ste vonku, hen. Počkaj. Somsed, neviem najbe, to som... Takže vy ste prijebaný, kokot. Dano, poslal sa. Dano je Ale jeden Aj natočím Dana, aj natočím Dana. To bude zase, teraz sa smáť, víš, na tomto už. Nerob ty kokot. Svojte 69 more. Prdíš mi do Pído, huby. nezvoň, kokot, nezvoň. Otvor! Som sedom, more. Buzerant! Sused, to ne tak... Ty si nerozbil Áno, hore okno? to máš. Počúvaj, Spido do piče, nehoj tak. No. Hore pichni ruku, kokot. Naľavo, hore pichni ruku. Lukáš, poď sem. Ja viem, čo myslím. Prijebaný. Hore je páčka. Spido, nebuď kokot. Nebuď kokot. Buď tu, buď tu, to je zrovna chlapče, to je jedno. Víš, my sa nemáme dostať, ak Víš, že mi je to jedno. Nech sa to otvára. Hore pichni ruku. Ty kokos. A my nemáme on zbraný, kto to? Pôjdeme. A jak pôjdeš on zbraný, ty kokot? Tu nám to otvoril na boku. Ale tam není na boku, hore je tá Spido, pačka. tá páka je hore, kokot. Aj na boku, aj... No. Ja! Jeba, no to